We are entering now, after the introduction, into the dynamics of a prayer group. Takže po úvode teraz vstupujeme do dynamiky modlitebnej skupiny. Well, in many prayer groups there is something missing. V mnohých modlitebných skupinách niečo chýba. Because four essential things are important. Pretože sú dôležité 4 základné veci. Or the Holy Spirit is missing. Buď chýba Duch Svätý, or the renewal is missing. Alebo obnova chýba. Or the vision is missing. Vízia. Or the manifestation of charisms. Alebo prejavy chariziem. Without this, we cannot call a prayer group a real prayer group. Bez tohto nemôžeme modlitebnú skupinku skutočne nazývať modlitebnou skupinou. So, especially if the prayer group is based on the charismatic spirituality, hlavne ak je tá skupina založená na charizmatickej špiritualite, duchovnosti, these four things are essential. Tak tieto 4 veci sú úplne základné. There could be other types of prayer groups. Môžu byť iné typy modlitebných skupín. For example, a group of people can meet to say the rosary together. Môže byť napríklad spoločenstvo, ktoré sa stretáva, aby sa spolu modlilo ruženec. I'm not saying that this is not good. Ja vôbec nehovorím, že by to nebolo dobré. That it is not a true, complete prayer group. Že to nie je skutočná a dostatočne kvalitná skupinka. But it is not a charismatic prayer group. Ale nie je to charizmatická modlitebná skupina. Their vision could be only a Marian devotion. Ich víziou môže byť iba mariánska zbožnosť. Or also an intercessory group. Alebo to môže byť skupina príhovornej modlitby. But it is not a charismatic group. Ale nie je to charizmatická skupina. I am not saying this by saying that one is better than the other. A nehovorím tým, že by jedno bolo lepšie ako to druhé. I am saying that a charismatic group must have these characteristics. Hovorím, že charizmatická skupina musí mať tieto 4 charakteristiky. Being led by the Spirit. Vedená Duchom Svätým. And so there must be spontaneity and not only structure in the group. To znamená, že tam musí byť spontánnosť v skupine, nie len štrukturovanosť. People must be on a journey of renewal. Ľudia musia byť na ceste obnovy. Otherwise, if they are there only to serve but not to grow, then that is a very essential thing missing in the group. Ak sú tam len kvôli tomu, aby slúžili a nie aby kráčali v zrelosti, tak tam chýba podstatná vec. And the group must have a vision. A takisto tá skupina musí mať víziu. The vision could be the parish renewal. Ich víziou môže byť obnova farnosti. Or it could be the renewal of the family. Alebo ňou môže byť obnova rodín. The renewal of young people. Obnova mladých ľudí. Intercessory group. Alebo príhovorná skupinka. A healing and deliverance group. Skupinka uzdravenia a oslobodenia. And so on. A tak ďalej. So the vision must be very clear. Takže vízia musí byť jasná. But let us go step by step. Ale poďme ďalej krok za krokom. I think that a very important text, we can find it in Acts 10:48. Veľmi dôležitý text je Skutky 10:48. And it is
when Peter was praying on the roof, Je to text o Petrovi, ktorý sa modlil na streche and there he had a vision. a tam mal videnie. So I tried to read. Budem to čítať. He felt hungry and was looking forward to his meal. But before it was ready, he fell into a trance and saw heaven thrown open and something like a big sheet being let down to earth by in four corners. Keď vyhladol, chcel jesť. Kým mu pripravovali jedlo, padol do vytrženia. Videl otvorené nebo a zostupovať akúsi nádobu, ako veľké prestieradlo, spúšťané za 4 rohy na zem. It contained every kind of animal, reptile and bird. Boli v nej všetky druhy štvornožcov, zemeplazov a nebeské vtáctvo. Now a voice then said to him, Now Peter, kill and eat. I zaznel mu hlas, Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. But Peter answered, Certainly not. Look, I have never yet eaten anything profane or unclean. Ale Peter povedal, nejakým činom, pane, veď som nikdy nejedol nič poškvrnené alebo nečisté. Again, a second time, the voice spoke to him. What God had made clean, you have no right to call profane. Ale hlas sa mu ozval znova druhý raz. Čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrneným. And it was repeated 3 times, and then suddenly the container was drawn up to heaven again. Toto sa opakovalo 3 razy a hneď bola nádoba vzatá do neba. Now why this text is important? Prečo by bol tento text dôležitý? Peter was in a trance. It means in a mystical state. Peter bol vo vytržení, to znamená v mystickom stave. And here the Spirit enters very, very concretely in telling him, eat. And this was something very strange for Peter. A veľmi konkrétne tu zasahuje duch a hovorí mu jedz. A pre Petra to bolo niečo skutočne mimoriadne. Here we have the charismatic church. Máme tu charizmatickú cirkev. There is a vision that is being seen by Peter. A je tu vízia, ktorú vidí iba Peter. So it goes beyond any structure and any law. Ide to poza všetky štruktúry a všetky zákony. The Spirit now is speaking directly to him. Lebo teraz duch hovorí priamo k nemu. Not only that, but later on we see that Cornelius, a pagan person, come to him, telling him to go with him to his house. A pokračuje to ďalej tým, že prichádza za ním Cornelius, pohan, aby išiel k nemu a vstúpil do jeho domu. And here Peter is going against any custom, against any law, because he couldn't mix with pagans. A tuto Peter ide poza všetky zákonitosti a všetky zvyklosti, lebo on ako Žid sa nemal vôbec stretávať s inovercami, s pohanmi. Now, in the house of Cornelius, Peter saw something that was very strange. A v Korneliovom dome Peter videl niečo, čo bolo pre neho skutočne prekvapivé. Those people, today we use this terminology, were baptized in the Holy Spirit. Títo ľudia, a použijeme dnešnú terminológiu, boli pokrstení v Duchu Svetom. So Peter saw something against which he couldn't argue. A Peter videl niečo, s čím sa jednoducho nemohol hádať, voči čomu nemohol odporovať. Probably they were speaking in tongues.
Pravdepodobne hovorili v jazykoch. Probably they were prophesying. Pravdepodobne aj prorokovali. And in front of that, he baptized them. A na základe tohto ich pokrstil. Very interesting. A very delicate question is, but can a person be baptized in the Spirit before being baptized in water? A je tu taká veľmi delikátna otázka. Môže byť človek najprv pokrstený Duchom Svätým a až potom pokrstený vodou? Theologians have many questions about it. Teológovia majú s tým veľa otázok. Is this an exception, or it is showing us that it could happen? Je to výnimka, alebo nám to má ukázať, že sa to môže stávať? But we speak about that later on. Ale budeme o tom hovoriť neskôr. At the moment we are seeing here the two aspects of the church. V tejto chvíli tu vidíme dva aspekty cirkvi. The fireplace Ohnisko and the fire. a oheň. The institutional church Inštitucionálna cirkev and the charismatic church. a charizmatická cirkev. Well, this is the Pentecost church. Toto je letničná cirkev, cirkev Turíc. We don't call it Pentecostal, not to confuse with the Pentecostals. Ale nebudeme ju nazývať letničnou, aby sme si to nezmýlili s letničnými ako zbormi, ktoré dneska fungujú. But we are calling it the Pentecost church. Ale voláme to cirkev Turíc. In other words, which is the church that comes out from Pentecost? Ale inými slovami pýtame sa, aká je to, ktorá cirkev pochádza z Turíc, z letnic. The church that comes out from Pentecost is in these two different aspects. Cirkev, ktorá vychádza z Turíc, je cirkev, ktorá má tieto dva aspekty, tieto dva odlišné prvky. It is hierarchical. Je hierarchická It is charismatic. a je charizmatická. If the church is only hierarchical, it becomes only a fireplace without fire. Ak by tá cirkev bola iba hierarchickou, zostala by iba ohniskom bez ohňa. If it is only charismatic, it becomes fire outside the fireplace. Ak by bola iba charizmatickou, zostala by iba ako oheň mimo ohniska. So as you can see, the both aspects are important. Tak ako vidíme, dôležité sú obidva prvky. And a group that is a cell of the Pentecost church must be based on the structure of the church and yet being led by the Spirit. A modlitebná skupinka, ktorá je prvkom, ktorá je bunkou cirkvi, musí byť štruktúrálna, musí mať štruktúru, byť súčasťou štruktúry a musí byť vedená Duchom Svätým. And that is why I already said that a prayer group that is detached from hierarchy, well, you must not risk. A preto som už povedal, že skupinka, ktorá je oddelená od hierarchie, no to by ste nemali riskovať. It can be full of charisms. Môže byť plná chariziem. The problem is not the charisms. Problémom nie sú charizmy. The problem is that those charisms are not tested by the church. Problémom je, že tie charizmy nie sú skúmané cirkvou. And remember that the devil has many charisms. A spomeňme si, že diabol má veľmi veľa chariziem. And wherever there are charisms, the devil always put his finger in. A kdekoľvek sú charizmy, všade tam diabol strká svoj prst. So that he could make the person crave for power. Aby spôsobil, aby tá osoba sa snažila, túžila po moci. As if I am the one. Akoby ja som bol ten jediný. Crave for disunity. Alebo sa snažila, alebo spôsobovala nejednotu. I want to work by myself
and not hand to hand with others. Lebo ja si chcem pracovať po svojom a nie ruka v ruke s ostatnými. And that fire, that is true fire, but can lead to destruction instead of leading to the edification, to the creation of the true church. A tak tento oheň, ktorý je ale pravým ohňom, môže viesť k zničeniu miesto toho, aby viedol k pozdvihnutiu, k budovaniu cirkvi. Now, miesto toho, aby viedol k pozdvihnutiu, k budovaniu cirkvi. Now, a true charismatic group, first of all, and this is very, very important, it must be led by the Holy Spirit. Takže skutočne charizmatická modlitebná skupinka, a toto je veľmi dôležité, opakujem, musí byť vedená Duchom Svätým. After all, when we speak, I don't know now how you translate it in your language, but in English language, when we say we are journeying in Jesus, we say it is a spiritual journey. So a journey in the Spirit. Teraz uvidíme, ako to preložíme. Takže keď my hovoríme v angličtine, že kráčame za Ježišom, hovoríme, že sme na duchovnej ceste, inými slovami, že sme na ceste s Duchom Svätým. So while we know that structure is important, takže zatiaľ, čo vieme, že áno, štruktúra je dôležitá, also a prayer group must be led under a discipline. Aj modlitebná skupinka musí byť vedená pod nejakou poslušnosťou. Not because the Spirit is leading, then one can begin to dance and the other wants to adore and the other one is interceding. That will be really a big chaos. A nie tak, že by Duch Svätý viedol a jeden chce tancovať, jeden chce uctievať, jeden začne sa prihovárať. As it is a big chaos. A spôsobilo by to obrovský chaos. When everyone begins to open the Bible. Keby si každý začal otvárať Sväté písmo. And at the end you remember nothing. A na konci si už nikto nič nebude pamätať. With so many texts that you receive. Lebo bude príliš veľa textov, ktoré dostanete. So there must be discipline. Takže musí tam byť poriadok. There must be leadership. Musí tam byť vodcovstvo. There must be some rules about which we speak later on. Musia tam byť určité pravidlá, o ktorých budeme hovoriť neskôr. But at the same time, leaving this Spirit to lead. Ale zároveň v každej chvíli dovoliť Duchu Svätému, aby nás viedol. You remember when Paul in Acts 16 met those 12 men at Ephesus. Spomínajte si možno, že keď v skutkoch 16 sa svätý Pavol stretol s tými mužmi z Efezu. And they told him, we don't know who is the Holy Spirit. A oni mu povedali, my ani nevieme, že existuje nejaký Duch Svätý. So he put his hands on them. Tak na nich vložil ruky. And immediately they began to speak in tongues and to prophesy. A tak na nich vložil ruky a oni okamžite začali sa modliť v jazykoch a prorokovať. In that moment they were baptized in the Spirit. V tej chvíli boli pokrstení v Duchu Svätom. So being led by the Spirit, we explain this later on, it means we must leave the spontaneity of the Spirit that can lead as a wind that can blow everywhere and where he wants. Takže tým byť vedený Duchom Svätým znamená, že musíme dovoliť, musíme nechať túto spontánnosť, ktorá dovolí duchu ako vetru, aby viedol tam, kam on sám chce vanúť. He gives charisms to whom he wants. On dáva charizmy, komu on sám chce. And
he leads every prayer group in an original way. A on môže viesť aj vedie každého v modlitebnej skupinke originálnym spôsobom. One prayer group must not copy the other group. A jedna modlitebná skupinka nesmie kopírovať tú druhú. Sure, to have a group that is led by the Spirit, it must be led through wisdom. Ale je jasné, že skupina, ktorá je vedená Duchom Svätým, musí byť vedená múdrosťou. Wisdom is one of the 7 gifts of the Holy A Spirit. múdrosť je jeden zo 7 darov Ducha Svätého. But it is a gift that many times we do not use. Ale je to dar, ktorý veľmi často nevyužívame. You remember Solomon? In Wisdom 9, he asked the Spirit to give him this gift above all other gifts. Spomeňme si na Šalamúna v Múdrosti 9, ktorý hovorí, že si pýtal múdrosť nad všetky iné dary od Boha. Because he says to God, well, my Lord, without your wisdom, I cannot discern what is your will. Lebo povedal, Pane môj, bez tvojej múdrosti neviem rozlíšiť, čo je tvoja vôľa. Without your wisdom, I nearly see what is under my nose. Bez tvojej múdrosti pomaly ani nevidím, čo mám pod nosom. Imagine how I can know what is God's will. Tak si ani neviem predstaviť, že by som mohol spoznať, čo je Božia vôľa. So as you can see, Solomon asked the wisdom because through that he could know God's will. Takže Šalamún si pýtal múdrosť, aby skrze to vedel spoznať Božiu vôľu. Without wisdom, we can have a good mixture of what I think, what I want, and what the Spirit wants. Bez múdrosti môžem mať takú krásnu zmesku toho, čo si myslím, toho, čo chcem a toho, čo chce Duch Svätý. It is very easy to say, God is telling me, God is telling you. Je veľmi ľahké povedať, Boh mi hovorí, Boh ti hovorí. A very, very dangerous expression in the charismatic renewal. A v charizmatickej obnove je to veľmi, veľmi nebezpečné vyjadrenie. Because most of the times it is not the Spirit saying anything. Lebo vo väčšine prípadov to nie je to, čo hovorí Duch Svätý. It is your fantasy. Je to tvoja fantázia. It is your psychological status. Je to tvoje psychické nastavenie. It is your needs Sú to tvoje potreby, that are transferred on other people. ktoré sú prenášané na druhých ľudí. And many times, through that, we can really disturb many persons. A veľakrát týmto môžeme narušiť veľa ľudí. And that means the need of big wisdom also when we come to discern what is coming from the Spirit and what is coming from my human nature or needs. A veľakrát to vyžaduje veľkú múdrosť, aby som odlíšil, čo je z Ducha Svätého a čo vychádza z mojej ľudskej prirodzenosti. When many times we can see things then from the fruit of the Spirit. Lebo veľakrát tie veci môžeme poznať podľa ovocia Ducha Svätého. The fruit of the Spirit can tell me exactly whether things are authentic or not. Lebo ovocie Ducha Svätého mi vie veľmi presne povedať, či sú veci pochádzajúce od Boha, od Ducha, alebo nie. For the time being, let us close here precisely the first most important thing in the prayer group, being led by the Spirit. A zatiaľ uzavrieme túto prvú kapitolu, ktorá hovorí, že modlitebná skupinka charizmatické obnovy musí byť vedená Duchom Svätým. A second characteristic that is really most important is my renewal, my spiritual renewal.
Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je moja obnova, moja duchovná obnova. We are speaking about a charismatic renewal and not a charismatic movement. Hovoríme o charizmatickej obnove a nie o charizmatickom hnutí. It is not just a movement where we are promoting charisms. Nie je to iba hnutie, v ktorom využívame alebo propagujeme charizmy. But it is much more than that. Je to oveľa viac než iba toto. It is renewal through charisms. Je to obnova skrze charizmy. But the emphasis is on renewal Ale and not on charisms. Ale ten dôraz je na obnove a nie na charizmách. You know, the big problem of the community of Corinth Viete možno o veľkom probléme, ktorý mala korínska komunita, korínska cirkev. where precisely Paul, to that super charismatic community, he said, I cannot speak to you as spiritual persons. Kde im Pavol a tejto veľmi charizmami obdarenej komunite, supercharizmatikom povedal, nemôžem k vám hovoriť ako k duchovným osobám. But I speak to you as carnal persons. Ale hovorím vám ako k telesným ľuďom. And these had all charisms. A to oni mali všetky charizmy. They were doing miracles. Robili zázraky, They were doing teachings. vyučovali, They were doing prophecies. prorokovali, They had healings. mali uzdravenia, They had tongues and interpretation of tongues. mali jazyky aj výklad jazykov, They were driving out demons. vyháňali zlých duchov, So they had so many beautiful charisms. tak mali veľké množstvo nádherných chariziem. But those charisms were not making